Pravcovia to majú ťažké. Že vraj, keď prišli prví Slováci na toto územie, tak išli za svojim vedúcim pravcom Slovákom a pýtali sa ho, ako pomenujú to, kde sa usadili. A on sa ich pýtal, sejece? Sejeme. Košice? Kosíme. Tak Košice. Tak pomenovali to Košice, išli ďalej na západ, zase sa usadili a išli za pravcom Slovákom a pýtali sa, ako pomenujú to územie. A on povedal, sejece? Sejeme. Košice? Kosíme. Tak Košice. A oni hovorili, ale Košice sme už založili. A hovorili, no tak Bratislava.